Tak prvé kolo je vždy náročné na každom turnaji, špeciálne keď hrám doma pred svojimi divákmi, ja cítim, že ma všetci fandia a chcem o to viac vyhrať, takže ten tlak je ešte väčší, by som povedal, ale zvládol som to a zápas určite nebol ľahký, lebo super hral dneska dobre. Ja som sa rozohrával, hľadal som sa, ale nakoniec som to zvládol. Ono vlastne v histórii tohto turnaja a Slovákovi sa ešte nepodarilo vyhrať celkovo turnaj. Cítite sa na to, že by vám to mohlo vysť? Neviem, nemyslím tak ďaleko dopredu. Zatiaľ som sa sústredil na prvé kolo, aby som prešiel. Najlepšie som trval štvrtfinál, ale tak budem sa to snažiť prekonať. Takže hovorím, idem od zápasu k zápasu a keď sa mi to podarí vyhrať, bude len dobre. Čo bolo také náročné v tomto zápase? Okrem asi to slnko a počasie asi veľmi neprijalo, ale tak celkovo. Hej, hovorím, tie podmienky boli náročné, lebo fúkal silný vietor, slnko je dosť nízko, sa zdá, svieti do očí, keď sa servuje z jednej strany. Takže určite vyjednať sa s podmienkami, lebo to prvé kolo človek ešte nie je zvyknutý na tom turnaji, ako sa hrá, že aké sú podmienky, kurt, zvyknúť si na všetko, na lopty, takže najčastejšie bolo si zvyknúť na tie podmienky toho kurtu a ten vietor. Pokiaľ ide o tú hru, s čím ste boli spokojní a čo vám tak nešlo, ako by ste chceli? Tak spokojný som bol so servisom, v prvom svete som si veľa bodov robil zo servisu a mohol by som trocha zlepšiť, možno ešte istotu, ale hovorím, je to náročné, lebo ten vietor fúka, kurt je krivší, je to trošku nadmorská výška, takže to viac lieta. Takže len popracovať na nejakých drobnostiach, ale skôr sa sústrediť na hru, jak na techniku už. Za celkovo vy, aký máte pocit, stav vám pocit, že teraz máte také lepšie obdobie, ten Frenžov, ktorý vám celkom vyšiel, čo také kvalifikácie, v ktorom kole ste potrapili nasadeného hráča, predtým Barcelona, výborný výkon, čiže ste teraz v takom šlungu, jak sa hovorí? Hej, tak dobre ste to zhrnuli, mal som dobré výsledky. Posledné dva turnaje som teraz prehral v prvom kole, takže som bol trocha taký pred tým turnajom, že neviem čo, ako potom Roland Garros, ale hovorím, mal som náročné zápasy, dva ťažké superov. Takže forma je dobrá, myslím, len to využiť na tomto turnaji. Najlepšie bolo na tomto turnaji doma.